Najvtipnejší mužsko-ženský duel. Drahá, prečo si celá nahá? To sú šaty lásky, drahý. No, mohla si ich aspoň prežehliť. S Jánom Lašákom. Ja som bol vždy prvý v posilovni, prvý na lade a vždy prvý pod stolom. A Martou Jandovou. Muži smrdí. Tak sa presadni, Marti. Ja nemám kávu. Vtip za stovku. V piatok o 20:40 na Jojke.